Wartet auf mein Signal! Feuer frei! She wouldn't actually put that in. Game over. Konečne sme sa dostali z rúk Ježibaby, ktorá je ukrytá v tomto perníkovom domčeku. A konečne môžeme ísť točiť našu reláciu z gauča do prírody. Dnes sme sa vybrali do srdca Nízkych Tatier. Pôjdeme z chaty Trangoška na Chopok, prejdeme aj na Ďumbier a vrátime sa naspäť na chatu Trangoška. Bude to stredne ťažká túra. Predtým nás zaujalo ešte jedno miesto. A to prírodné kúpalisko na táloch. Kúpať sa však nebudeme, len sa posilníme pred našim výletom. Ale je tu krásne. A už ide naša spoločnička Janka. Čau. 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 Ahoj. Čau. Ahoj. No a Janka s nami dnes absolvuje celú túru, chcela byť s nami, tak bude s nami. Dúfam, že si dobre pripravená. Ku chate Trangoška sa z Banskej Bystrice dostanete po hlavnej ceste smerom na Brezno. V Podbrezovej odbočíte vľavo na tále. Po asi 7 kilometroch prídete na kruhový objazd v dedinke Bystrá. Tam odbočíte na výjazde číslo 2 smer Srdiečko. Keď som vravel, že nás čaká stredne ťažká túra, v duchu som dúfal, že bude viac stredná ako ťažká, ale keď sa na to dívam, bude ťažká. Máte dve možnosti. Buď pôjdete lanovkou, ako všetci ostatní, alebo pôjdete peši, ako my, machri. Práve sme po ťažkej, namáhavej, náročnej ceste do kopca, asi hodinu sme išli, došli na Kosodrevinu. Sme možno v jednej tretine a čaká nás ešte výstup na Chopok. Keď sa pozeráme na tú lanovku, tak závidíme ľuďom, ako si tam sedia a väzú sa. Možno túto alternatívu zvolíme aj my. Ale rozmýšľali sme, že by sme neišli touto trasou, ale išli by sme trasou na jaskyňu mŕtvych netopierov a potom by sme spravili výstup na Ďumbier. Uvidíme, ako budeme vládať. Teraz sa porozprávame s Dankou, ktorá to tu pozná lepšie ako my. Takže nachádzame sa vlastne na južnej strane Chopku, na chate Kosodrevina v 1500 metroch. Koľko to je metrov z dola? Koľko sme spravili prevýšenie, aké asi? O zhruba tých 300 metrov je prevýšenie zo spodnej stanice Srdiečka. Ja som typoval tak 400-450. No je to okolo 300 metrov, tých 7 minút ide štvorsedačková lanovka sem a odtiaľ to už pokračuje kabinka, ktorá je prepojená vlastne so severnou stranou s Jasnou. Ale dá sa tam prejsť aj pešo. My chceme ísť, dá vlastne ísť na Chopok teraz pešo. Áno, pešo je to. Odporúčaš nám to alebo? Keď ste turisti, je to veľmi pekná turistika. Není to nejak extra namáhavé, je to okolo tých 2 hodín v tom priemere. Ľudia, ktorí sú lenivejší, môžu využiť aj s lanovkou, vyťahnuť sa hore, prípadne sa potom niekde pozrieť. Už hore. No tak ja viem o tebe, že ty tam každý večer vybehneš si. Pravda, a vrátiš sa nazad. Áno, áno. Ja tam rada chodím, tak to pešo. Aké to je tu pracovať v týchto horách? Je to niečo iné ako v meste? Máš tu väčší kľud? Je to určite iné, lebo je tu dosť kľud, je tu, ako náhle sa vypnú lanovky, zostáva ticho, večer sa tu prechádzajú jelenice po zjazdovke a tak je to trošku iné, no, od toho mesta, určite. A keď príde taká búrka riadna, tak to musí asi dobre vyzerať.
No, burky, a burky akože vedia byť strašidelné, je to také troška, že hlavne chata je stará, takže tu začnú búchať dvere, okná sem tam, keď už je to fakt také extrémne, no ale je to stále v rámci tých takých bežných veternostných podmienok, asi by som povedala. Ale často sa stane, že turistov zastihne búrka priamo niekde na túre. Aj tu sa to určite stalo, že museli dobehnúť nejaký a skryť sa. Stane sa aj to, ale povedala by som hlavne tohto roku, je to leto také, že sú veľké horúčavy, po obede je taká 15-minútová búrka z tepla, že fakt to len padne na zem, zasičí a zase je teplo. Takže není to až také hrozné. Väčšinou tie veľké také búrky alebo zmeny počasia sú predpovedané a je to vidieť už dopredu, že sa ide meniť to počasie. Dobre, ešte nám môžeš povedať, keď ideme hore na Chopok, potom sa dostaneme až kam? No, môžete sa buď pozrieť na druhú stranu do Jasnej, alebo teda sa môžete vybrať smerom do Derešov, do Vajskovskej doliny, tam je Vajskovský vodopád, veľmi pekný, alebo teda na Dumbier a potom smerom dole na Trangošku. Tuto trasu sme si zvolili aj my, len v začiatku sme netušili, do čoho ideme, teda sme to tušili, ale možno sme precenili naše schopnosti, ale zatiaľ nehádžeme flintu do žita. Takže teraz je asi 1 hodina, stihneme to aj celé prejsť. Mali by ste to stihnúť, podľa toho, ako rýchlo pôjdete. No teda myslím, ale ako... do zajtra, ale určite áno. To stihneme. Určite. Dobre, ďakujem. Do zajtra obeda. Ja pracujem v chati Kosodrevina, je to turistická ubytovňa. Vlastne s kapacitou okolo 250 lôžok vlastne v zimnej prevádzke. Toto leto sme otvorení poprvýkrát. Väčšinou fungujeme iba v zime. Je to veľmi pekná lyžovačka a hlavne výhoda je že človek ráno vstane, obuje lyže a už je na zjazdovke. A v lete je výhoda, že ráno vstane a v lete... už je... Áno, a už je vlastne tu. Áno. Čo na Chopok už stačí len kúsok. Oveľa lepšie sa stade to plánuje tie výlety, ako keď sa má človek rozhýbať z dola. Takže je to také. No vlastne túto sezónu uvidíme, ako to bude budúcu, lebo stále je v pláne výstavba tej lanovky. Mali by spustiť tú tretiu fázu, že by teda pokračovala lanovka z dola z Krupovej semka pred Kosodrevinu. Takže uvidíme teda to budúce leto. No ale pozývame všetkých teda na zimu. A ty si viac taký človek, že viac gaučový alebo viac prírodný, že vyhľadávaš tú prírodu alebo radšej ležíš na tom gauči? Ja asi skôr prírodný, určite. Alebo potom gauč v prírode je úplne ideálne, by som povedala. O to sa snažím nebyť. Áno, to je také asi najlepšie, lebo však v tom meste ten zhon a je tam toho dosť veľa je tam vecí, by som povedala, ktoré ma skôr odrádzajú. Človek si nahora asi viac oddychne ako v tom meste, ktorý je rýchly a každý sa za niečím naháňa. Určite. Musí zase obetovať isté veci, ktoré sú potom zase pohodlnejšie v meste, ale tak ja myslím, že stojí to za to. Nakoniec po dlhom uvažovaní sme sa aj my rozhodli využiť lanovku. Kosodreviny na Chopok nám cesta trvala asi 5 minút. Aspoň sme pošetrili síly a mohli sme vystúpiť až na samý vrchol tejto hory. Aj vďaka modernej technike sme sa na Chopok dostali celkom rýchlo, no teraz nás čaká dosť náročná trasa. Pôjdeme hrebeňom Nízkych Tatier a asi tak 3,5 hodiny neuvidíme žiadnu chatu. Až najbližšia bude Štefanička. Ale tento výhľad, čo tu je, stojí za to. Južné Slovensko, Severné Slovensko. Chopok s výškou 2024 metrov nad morom je druhým najvyšším vrcholom Nízkych Tatier a približne 4-krát nižší ako Mount Everest. A predsa cítiť tú veľkosť našich slovenských hôr.
všade horskú toaletu. Úplne iný vzduch. Oddychnutí sme sa vydali na dlhšiu cestu po hrebení, kde sme stretávali veľa turistov, najmä našich českých susedov, ktorí si naše hory nevedia vynachváliť. Hrebeny sú tady krásny. Hezký. Při prírode. Prečo? Protože příroda je krásná, krásný výlety a je chladnější než ve městech. Mě je 60, takže já pořád jsem vlastně většinu života prožil jako v tom, že se Slovenskem jsme byl jeden stát, takže já jsem na Slovensku jezdil už jako mladý, na právě nízký Tatry, vysoký Tatry a tak dál, takže se sem rád vracím, no a je to krásný, je to nádherná příroda, krásná krajina. Jednak je to výborná relaxace, protože já mám docela stresující zaměstnání a jednak je to krásný, prostě jako ta příroda, výhledy, jako ty cesty a tak dál, no a dává to jako, no prostě odpočinek si člověk. Je to výborný aktivní odpočinek. Proto třeba jako jezdit k moři, to může, až mi bude 80 a nebudou mi sloužit nohy, že jo. Ale jako dokud člověk může, tak se má hejbat a na to jsou ty hory úplně nejkrásnější, nejlepší. Dneska jsme šli z té kamenné chaty pod Chopkom, jenom tady na tu Štefánikovou chatu, tam jsme byli v poledne, no a pak jsme se synem vyrazili tady právě nahoru, nahoru na Ďumbier, protože jednak jsem to chtěl vidět, protože jsem tam byl na Ďumbieru, ale jako mladý. Když jsem jako studenti, jsme přecházeli právě taky nízký Tatry z Donoval do Telgártu, tehdy Švermovo, že jo. No a tak jsem se tam chtěl vrátit, vzpomenout si taky trošku na mladý roky. No a teď jdeme už zpátky jenom na tu Štefánikovou chatu. No. Jsme jako takový jako turisti, spíš jako vandráci. A to je základní zásada, je, že tu přírodu, ať jste kde jste, musíte to opustit minimálně v takovém stavu, jako když jste tam přišel. A nebo lepším, jo, ale ne horším. Protože ta příroda vlastně je jako pro všecky. A musí se zachovat i pro ty další. A co mi to, jako, no tak asi tak, no. No a jestli by lidi měli jezdit do přírody, takhle, ten, komu to něco říká, tak jo. Pokud má pocit, že je mu lepší ve městě, no tak zase proč by se nutil? Každý si může odpočívat, jak chce, nebo dělat si, co chce, ale pokud do té přírody je, tak by jí měl šetřit, jako chránit. No a hlavně takovou, jako je tady, teda když se prostě tady něco poškodí, no tak je to, těžko se to obnovuje, protože ty podmínky tady jsou tvrdý, že jo. To jsou to hory, no. Už nás čakala len polovica našej cesty po kamennom chodníčku. Nie síce za láskou k dievčaťu, ako o tom písal Ferko Urbánek, ale za láskou k horám. Poďme radi do prírody, lebo nás príroda upokojuje. A trasa z Chopku na Ďumbier je jedna z najkrajších tras vyhliadkových na Slovensku, odkiaľ vidno aj Vysoké Tatry, aj vlastne celé okolie z jednej aj druhej strany Mikuláša aj Brezna. A vedie nádherný vyhliadkový chodník. Je to tu nádherné. Je to úžasný relax, nádherná príroda. Slovensko je moc krásne, Nízké Tatry sú fakt nádherné. Všem doporučuju. Šli jsme z Chopoku na Ďumbier a teď jdeme už zpátky. A je to fakt moc hezky udělané ta cesta. No, tak je tady klid. Tady čistý vzduch. No, je tady nádhera, kam se člověk podívá. Že? Po půlnoci jsme přijeli na chatu, tam bydlíme na chatě. A do 5 do rána jsme balili, pak jsme jeli vlakem. A Hanka spala ve vlaku asi 3 hodiny, já jsem vůbec nespal a pak jsme bez spánku s Litovským Mikulášem došli až na tu chatu pod Ďurkovej, sedlo Ďurkovej, nebo jak se to jmenuje. Takže to bylo, jako docela jsme si zažili i to dno jako energetický a pak to, jak ty hory člověka se dobijou, tak to bylo dobrý. Pomaličky sa dostávame do nášho cieľa. Za mnou môžete vidieť severnú stenu Ďumbiera. Predo mnou
chopok v diaľke, odkiaľ sme kráčali. Teraz vybehneme hore na Ďumbier, trošku sa rozhliadneme a zídeme na chatu Milana Rastislava Štefánika, kde už si dáme teplé párky, na ktoré sa strašne teším. Ďumbier je s výškou 2043 metrov nad morom najvyšším vrcholom Nízkych Tatier. Ešte naposledy sme si vychutnali ten božský pohľad na krásu Slovenska a vybrali sme sa za našou poslednou zastávkou. Na chatu Milana Rastislava Štefánika. Sme momentálne na chate Milana Rastislava Štefánika. Prístup dá sa sem dostať z chopku. To je najfrekventnejšia trasa, pretože východ teraz ide lanovka hore na chopok, aj z juhu, aj zo severu. Potom dá sa sem prísť Strangošky, to je zhruba tak hodinku a pol pre takých normálnych turistov, alebo Štertovice, to je zase tak zhruba 3 hodinky. Z Janskej doliny sa sem dá dostať, to už je taká dlhšia trasa, to trvá zhruba 4 hodiny. A dá sa sem prísť aj z Mýta, to je tiež okolo 2 hodín. Veľa ľudí si myslí, že keď človek pracuje v horách, že si to aj užije, že chodí po kopcoch a takto, my sa akože dostaneme von len vtedy, keď je zlé počasie. Alebo keď je pekne, tak máme tu kopec ľudí a vtedy sa musíme o nich starať. Akože pracovať v kuchyni a tak. A tak predsa je to asi iné trošku ako pracovať niekde v reštaurácii v meste? Tak jasne, tak to je, hej, pretože máme tu trošku väčšiu voľnosť. Nemá šéfa za chrbtom, že sme tu sami, striedame sa tu dvaja chalani po týždni a šéf nás hlavne teraz zasobuje. Stávame zhruba okolo 5:30. Potom sa zapripravujú raňajky. Raňajky robíme ráno o 7 alebo 8. Potom sa pripravuje, už bežne varia sa polievky pre denných hostí. A potom zase o 7 večer robíme večeru. Potom zase prichádzajú pomedzi to ubytovaní hostia, hostia na ubytovanie. A večer končí zhruba oficiálne o 10. Prestávame variť, ale to sa nerobí. Akože málo kedy sa dostane. Väčšinou do tej polnoci sme hore. To je ten taký optimálny deň. Že ráno o 6. a večer o polnoci končíme. Ešte do prírody chodím rád, ale vzhľadom na to, že pracujem tu, tak na tú prírodu nemám veľa času. Prechádzam sa len vtedy, keď idem sem do roboty alebo z roboty. Pretože keď som doma, tak sa venujem rodine. Čiže to je taký paradox, že vlastne pracuješ v horách a nemáš čas na to. Ani mám. Sem tam, keď vravím, keď je také horšie počasie, tak idem, vybehnem si na Ďumbier alebo na Králičku hore a to je asi tak všetko. Často sa stretávaš s rôznymi typmi ľudí, turistami, čo tu chodia. Vedia sa správať v tých horách alebo... Vieš čo, mimo sezóny je to tak v pohode, lebo väčšinou chodia hrebeňov kári a to sú takí ľudia, ktorí chodia často do prírody, takže sa aj správajú. V lete je to také, chodia, akože nie že zlí turisti, ale nechávajú po sebe aj odpadky a takéto veci na chodníkoch. Vidno po nich jednoducho, po tej letnej sezóne vidno na chodníku, že tady to chodilo dosť veľa ľudí. Kamziky a svište, to je bežné hore na Ďumbieri a tak na jar dá sa tu vidieť aj medveď, tak podvečer, dole v doline, hlavne tu v tejto mlinej a rôzne druhy vtákov. Mačky tu máme, jednu chatovú a jedna pobehuje dole v doline. Tak konkrétne zo Štefaničky sa dá dostať buď v zime, je to zimná trasa po tyčovaní na Ďumbier a potom na chopok. V lete je tam zimná, je tam letná uzávera, pretože kvôli erózii, takže sa chodí po magistrále a to sa dá dostať buď na Kosodrevinu po modrej značke, po červenej sa dá vyjsť na chopok, potom po zelenej sa dá ísť dole na Trangošku, po modrej do Janskej doliny a potom po žltej sa dá ísť ešte do Nižnej Boce, na Čertovicu sa dá ísť na Mýto. A potom sú tu ešte rôzne, potom dole od jaskyne Topierov je teraz nový chodník, volajú ho Poľovnícky chodník a tam sa dá dostať na Kosodrevinu, tiež Gulanovke priamo. Akože je tu dosť možností na to, aby sa človek tu poprechádzal, keď sem príde. Keď človek privonia k horám tým slovenským, zabúda na všetky trápenia a zrazu prestáva byť mrzutým. A stačí tak málo. Čo sme na začiatku sľúbili, na konci aj plníme. Za mnou je chata Trangoška. Sice je už tma, ale my sme šťastlivo došli. A teraz špinavý, unavený, ale myslím si, že spokojný ideme domov spať.